Je tu október a je tu jeseň a k tomu patrí aj jesenné upratovanie, pálenie okolo domov, ale aj samozrejme začiatok vykurovacej sezóny. Jasné, že hovorím teraz o súkromných domoch. A s tým a o tom by mala byť aj naša dnešná téma. Takže ja dnes tu vítam jedného zástupcu z hasičského zboru. Je s ním teda inžinier Búci z hasičského zboru zo Žiaru nad Hronom. Takže vítaj u nás. Ďakujem. Aby som to upresnil, tak je to okresné riaditeľstvo hasičského záchranného zboru v Žiaru nad Hronom. Práve si dostal titulok a tam je to celé napísané, teda aspoň skratke. Ja som to teda len takto skrátil. Ale každopádne mali by sme sa dnes porozprávať o práve o týchto problémoch. A teda hneď taká prvá všeobecná otázka. Je toto vôbec problém? Teda nejaká začiatok nejakej vykurovacej sezóny a začiatok jesene? Bohužiaľ je to problém, pretože každoročne nám s tým, keď začne vykurovacie obdobie, tak sa nám zvyšuje aj počet požiarov. Mm-hmm. Počet požiarov, ktoré majú priamo spojitosť so začiatkom vykurovacieho obdobia. Nie len so začiatkom, ale samozrejme s vykurovacím obdobím ako takým. To znamená, že väčšinou nám tie požiare vznikajú samozrejme od komínov, ale aj takisto od neodbornej manipulácie tepelných spotrebičov na tuhé palivo, kvapalné palivo alebo plynné palivo. No, vo všeobecnosti teraz sú samozrejme najpoužívanejšie spotrebiče na tuhé palivo, od ktorých aj najčastejšie vznikajú požiare. No a prečo to je akurát teraz na jeseň, keď pravdepodobne tie isté pece a piecky odstavili už minulý rok a celú zimu s tým kúrili? A prečo teraz, keď sa začne kúriť, prečo je s tým taký problém? No nie je to všeobecne ako, že práve na začiatku vykurovacieho obdobia, ale skôr by som povedal, že potom trošku neskôr. Ale je to spojité s tým, že práve na začiatku vykurovacieho obdobia treba venovať zvýšenú pozornosť tej manipulácii s tepelnými spotrebičmi a hlavne skontrolovať čistenie komína. Pretože väčšina tých požiarov samozrejme vzniká, pretože sú neni komíny vyčistené a znietia sa nám sadze v komíne. To je jeden z najčastejších príčin požiaru. A potom ďalšia príčina je napríklad to, že sú nedodržané bezpečné vzdialenosti od horľavých materiálov, od komínov, od tepelných spotrebičov. Takisto sú tam nedodržané ochranné podložky, napríklad pri palivových peciach. Zlá inštalácia spotrebičov ako takých do komína, čiže zlá inštalácia sopúchov a dymovodov. Čiže to sú, by som povedal, také samozrejme najčastejšie príčiny vzniku požiarov priamo v tom vykurovacom období. Dobre, takže toto všetko v podstate by si teraz mali dať a na to dať pozor a dať skontrolovať, myslím treba z tie komíny a tak ďalej. Áno, doporučujeme vždy pred začiatkom toho vykurovacieho obdobia, aby si ľudia hlavne dali do poriadku tie komíny, čiže urobiť kontrolu a čistenie komínov. To by som upresnil s tým, že máme na to vykonávací predpis, máme vyhlášku 401 z roku 2007, ktorá nám priamo pojednáva o tom, ako sa majú pripájať tepelné spotrebiče a v akých lehotách sa majú čistiť a kontrolovať komíny. Čiže ak to zase môžem upresniť na tie rodinné domy, ktoré sa teda zameriame na ne, tak pri rodinných domoch máme väčšinou tepelné spotrebiče na tuhé palivo s výkonom do 50 kW. A pri tomto výkone tepelného spotrebiča na tuhé palivo je termín kontroly čistenia komína raz za 4 mesiace. Raz za 4 mesiace sa samozrejme myslí v dobe, keď sa kúri. To znamená, keď nám priamo spotrebič horí. Hej? Čiže keď nám priamo spotrebič horí palivo. Čiže som to správne pochopil, je teda nejaká vyhláška a ona priamo nariaduje aj fyzickým osobám, ano, že ano. To musia? Platí aj pre fyzické osoby, takisto a samozrejme v týchto lehotách musia kontrolovať a čistiť komíny. Dať si? Či no, oni si to aj sami môžu? Toto je trošku polemické, pretože zákon bol novelizovaný, zase aby som to upresnil, zákon o ochrane pred požiarmi, 314 z roku 2001, ktorý nám priamo ukotvuje povinnosti fyzických osôb aj právnických osôb. A v jednej z tých povinností fyzických osôb je priamo zakotvené, že fyzické osoby sú povinné kontrolovať a čistiť komín v lehotách určených vykonávacím predpisom. To znamená tou menovanou vyhláškou 401 z roku 2007. Tento zákon sa nám zmienil s tým, že fyzické osoby si môžu kontrolovať a čistiť komín aj samé, ale s tým, že si musia dať potvrdenie o vykonaní kontroly čistenia alebo zaviesť tzv. Denník kontroly a čistenia komína. S tým, že ale tie lehoty kontroly a čistenia musia byť dodržané. Čiže pri tých spotrebičoch do 50 kW je to raz za 4 mesiace. Samozrejme, že je to trošku komplikované, lebo my môžeme akože požadovať od tej fyzickej osoby, aby v prípade, že si to kontroluje a čistí sama,
musí nám skrátka ona predložiť, že si to kontrola čistila tak, ako sa má. To znamená, že použila potrebné nástroje a prístroje, ktoré priamo sa vykazujú a ktoré musí mať pri tom kontrole a čistení komína. To znamená čo, že žiadate aby od neho, aby vám ukázal ano. Tú kefu a tak ďalej? Áno, štetku, kefu, zekadlo, gulu, skrátka tie a. nástroje. A musí to byť špinavé minimálne, že? No, relatívne áno. Samozrejme, že človek vidí, že či to bolo kontrolované alebo čistené ten komín. Hej, keď sa príde pozrie, tak nedá sa to nejako oklamať. Ale zase, ak to môžem povedať z vlastného presvedčenia, tak doporučujeme, aby si to vždy dali tie fyzické osoby kontrolovať a čistiť aj kominárom, to znamená osobou s odbornou spôsobilosťou, aj keď nie raz za 4 mesiace, ale aspoň tak raz za 2 roky. Lebo predsa len ten kominár je na to spôsobili a myslím si, že to lepšie vyčistí ako tá fyzická osoba sama. Ale žiaľ, alebo chvála Bohu pre tie fyzické osoby, je momentálne situácia taká, že zákon povoluje, že fyzické osoby si môžu kontrolovať a čistiť komíny aj samé. S tým, že si robia to patričné potvrdenie alebo patričný denník čistenia komínov. Dobre, to a teda predpokladám, že s tým potom súvisia aj nejaké sankcie, keď nie. A tie sú teda aké? No, sankcie takto, aby sme to upresnili, pretože je to ukotvené priamo v zákone, tak s tým, že fyzická osoba nedodrží povinnosti, ktoré sú ukotvené v zákone, tak sa samozrejme dopúšťa priestupku na úseku ochrany pred požiarmi. Tieto priestupky na úseku ochrany pred požiarmi, my ich zistíme samozrejme hlavne vtedy, keď priamo vznikne požiar. Hej? Čiže vznikne požiar v rodinnom dome, následne ide náš zisťovateľ príčin vzniku požiaru k požiaru, ktorý zistí, že teda sa znietili sadza v komíne a fyzická osoba nemala kontrolovaný a čistený komín. Takže vtedy môžeme fyzickú osobu sankcionovať. Bude to sankcia priamo na mieste, to znamená bloková pokuta, ktorá môže byť do výšky 100 eur. Alebo v prípade, že dotyčný nechce zaplatiť na mieste, môžeme si ho predvolať na priestupok, kde môžeme uložiť sankciu až do výšky 331 eur. Ale teda chodíte aj na námatkové priebežné kontroly? Nie, práve že my fyzické osoby nemôžeme kontrolovať ako také. To právno, až keď sa niečo stane, áno. Čiže keď vznikne požiar, keď zistíme, že to bolo tým, že to boli zanedbané povinnosti tej fyzickej osoby, tak tedy už môžeme sankcionovať tú fyzickú osobu. Dobre, aby sme to teda úplne ucelili, tak rozprávame sa teda len o komínoch na tuhé palivo, alebo do toho spadajú akékoľvek komíny, aj plynové, aj... Spadajú do toho všetky komíny, samozrejme, len s tým, že 95% požiaru, ktoré vzniká od komínov, je samozrejme od spotrebičov na tuhé palivo. Takže preto som sa zameral hlavne na to. Ale takisto sa termín kontrolovať, čistiť komín platí aj pre komíny, kde sú pripojené spotrebiče na plynné palivo. Len tam samozrejme je to, ten termín je to oveľa lepší, to znamená, že tam kontrolujeme a čistíme komín raz za 12 mesiacov. Aha. Pri fyzických osobách a pri tých spotrebičoch do 50 kW to platí to isté. Dobre, no my sme to zúžili teda len na tie komíny, ale domácnosť ako taká je tam množstvo aj teda spotrebičov, aj priestorov, ktoré sú asi z vášho pohľadu rizikové. Takže skúsme to teda rozšíriť, že na čo si ešte teda majú dať pozor a prípadne kontroly, ja neviem, treba z tých plynových, už nie komínov, ale tých pecí treba. Ano. Tiež je to potrebné? Vznikajú problémy, alebo teda až požiary. Áno. Hlavne neodbornou manipuláciou a neodbornou inštaláciou tých spotrebičov, lebo väčšinou sa tí ľudia robia sami, hej. Že si teda nainštalujú ten spotrebič a pripoja si ho do komína. A často sa stáva, že si ho neodborne pripoja, že tam vznikajú nejaké prieduchy, že tam vznikajú nejaké medzery a tak ďalej. A takisto nám potom stade to vznikajú požiare. Čiže samozrejme pri tom vždy, keď pripájame nový spotrebič na komín, je vždy potrebné zavolať kominára. To znamená osobu s odbornou spôsobilosťou, ktorá nám urobí tzv. Odborné preskúšanie komína. Čiže nemôže to ľudia robiť sami, ale pri pripojení spotrebiča, nového spotrebiča na komín, to musí vždy robiť kominár. To znamená, ktorý nám dá priamo revíznu správu o komíne, že teda ten komín aj pripojenie spotrebiča je vyhovujúce. Čiže to je jeden prípad. Ďalšie prípady, ako som už spomínal, vznikajú nám požiare hlavne z toho, že ľudia si nedodržujú bezpečné vzdialenosti. Hej. Máme tzv. Určené bezpečné vzdialenosti priamo výrobcom spotrebiča, alebo potom, ak nie, ak sú to nejaké staré spotrebiča, tak zase nám vyhláška tá menovaná 401 priamo ukotvuje tie bezpečné vzdialenosti. Tam nám vzniká požiar hlavne v povalovom priestore, to znamená, že pri tých komínoch sa častokrát skladuje nejaký horľavý materiál, seno, papier a rôzne horľavé materiály, drevo a tak ďalej.
A samozrejme ten komín vydáva nejaké sálavé teplo a tak ďalej. A v prípade, že poškodený, tak sa nám vznikajú tie požiary aj od toho, čiže od toho sálavého tepla. Takisto, ako som povedal, treba dbať, aby ten komín bol v riadnom technickom stave. To znamená, aby bol omietnutý, aby tam neboli špáry, aby tam neboli netesné dvierka, vymetacie a tak ďalej. To znamená, to všetko je treba sledovať pri tom komíne. A pri tom spotrebiči tam ide to, aby ten spotrebič bol riadne pripojený do toho komína, aby boli zase dodržané bezpečné vzdialenosti od toho spotrebiča, aby v blízkosti toho spotrebiča, tej pece na tuhé palivo, nebol zase skladovaný nejaký horľavý materiál, lebo častokrát tam ľudia sušia hlavne drevo s tým, že to úplne opierajú o ten spotrebič. No len je to nebezpečné a môže nám vypadnúť iskra, uhlík a tak ďalej a už je to veľmi blízko k vzniku požiaru. Tam, aby som tak akože len vo všeobecnosti povedal, tá bezpečná vzdialenosť všeobecne pre spotrebiče na tuhé palivo je 80 cm. Čiže do vzdialenosti 80 cm by nemal byť žiadny horľavý materiál. To isté platí vlastne aj od komína. Čiže od komína takisto do tej vzdialenosti minimálne 80 cm by nemal byť skladovaný žiadny horľavý materiál. Dobre, my sa tu rozprávame o požiaroch, možnom vzniku požiarov, ale ja keď zostanem len pri tých plynových peciach, tak tam pravdepodobne máte skúsenosti, bohužiaľ, aj s tým, že pri neodbornej možno manipulácii, možno inštalácii vznikli úmrtia nie z dôvodu požiaru, ale z dôvodu úniku CO2 a tak ďalej, a teda aj smrti a podobne. Takže čo tam treba odporučiť týmto ľuďom v podstate? No tak chvála Bohu, tých požiarov alebo respektíve tých nejakých mimoriadnych udalostí pri tých plynových spotrebičoch nie je veľa, je ich veľmi málo, ako ja im chvála Bohu. No ale v podstate tam pri tých fyzických osobách neplatí povinnosť, že napríklad nemusia mať detektory úniku CO, hej. Ale napríklad pri právnických osobách, ktoré majú už veľké kotolne, tam už musia mať priamo detektory úniku CO, čiže ten nám detekuje, kedy uniká CO a s tým, že sa nám zastaví prívod a tak ďalej. Takže pri tých fyzických osobách je to také, že v podstate, aby sa dodržiavali tá plynotesnosť, hej, to znamená, aby sa dávali skontrolovať zase osobám plynárom, či neuniká nejaký plyn, hej, čiže tam sa to zase penotvorným roztokom robí a tak ďalej. Čiže to sú také základné povinnosti, hlavne pri tom úniku plynu. Tam už priamo tie pece na plynné palivo sú zabezpečené väčšinou tými poistnými ventilmi, tými rôznymi bezpečnostnými pravidlami, ktoré sú proti tomu, aby tam nezahorelo, takže ten požiar je tam málo kedy, takže treba bať hlavne na ten únik plynu, to znamená na tú netesnosť spojov. To je také, by som povedal, základné pravidlo pri týchto plynových spotrebičoch. Dobre, tak myslím, že túto časť sme dostatočne vyčerpali a teda dúfam, že aj poučili tých ľudí, ale teda s jeseňou a so súkromnými domami súvisí aj teda nejaké jesenné upratovanie a pravdepodobne či už vypalovanie trávy alebo len obyčajné spalovanie na dvore nejakých kvopok, to nazvime. Čo na to hasiči? No zase nám zákon 314 roku 2001 striktne zakazuje vypalovať suché trávnaté porosty. Hej. Čiže upozorňujeme na to ľudí pravidelne a stále sa, bohužiaľ, nájde dosť veľa tých, ktorí vypaluje tie suché trávnaté porosty. Tam, aby sme si trošku vysvetlili tie pojmy, čo je vypalovanie, čo je spalovanie. Hej. Čiže vypalovanie je samozrejme to, keď je ten porast na koreni. Hej. Že nie je pokosený nič, ale priamo na koreni sa vypaluje. Takže ako vravím, to vypalovanie je striktne zakázané. A je to samozrejme priestupok na úseku ochrany pred požiarmi. V prípade, že to zistíme, alebo že nám je nahlásený, tak zase postihujeme toho priestupcu buď blokovou pokutou, alebo tým priestupkovým konaním. Čiže to je vypalovanie. Spalovanie ako tak. Povedzme si ano. Ešte prečo. Prečo bola kedy naši prastarí otcovia, ako bola to bežná prax, hej, že sa vypálili? Bývala to bežná prax, ale žiaľ, v tejto hustote, ako je osídlenie, aj všetko, strašne veľa požiarov nám vznikalo od vypalovania suchých trávnatých porastov. Mm-hmm. Žiaľ, aj výjazdy, ktoré, hej, ľudia spalujú, hej, niekde na oráčenie, poviem príklad, vypalujú nejaké trávnaté porosty, s tým, že ide niekto okolo, nahlási, že tam je požiar, hej. Naši prídu, majú zbytočný výjazd, hej, dá sa povedať. Čiže hlavne preto, že ohľadom tých výjazdov a ohľadom toho, že vznikalo veľa požiarov, veľakrát sa ten požiar z toho vypalovania preniesol buď na nejaké obydlia, alebo buď na lesnatý porast, hej, a tak ďalej. Čiže je to nebezpečné a absolútne to zakazujeme striktne. Čiže vypalovanie. Vypalovanie. Dobre, a čo také spalovanie? Spravím si kôpku na dvore, v podstate s hrabem, hej. Ano. Môžem ju spáliť?
Môžete, ak to je na mieste, kde sa požiar nemôže rozšíriť. To znamená, že to znamená, čo? 80 cm nesmie byť? Nie. Fyzické osoby ako také môžu spaľovať horľavý odpad, s tým, že to nemôže byť zase nejaký plastový odpad a tak ďalej. Môže to byť len odpad, ktorý je priamo nejaké zbytky konárov, zbytky trávy a tak ďalej, ale nie v nejakom prípade nejaký plastový odpad alebo nejaký nebezpečný odpad. Hej, to je zakázané samozrejme aj ohľadom iných predpisov. S tým, že je to určené všeobecne, že sa môže spaľovať na mieste, kde sa požiar nemôže rozšíriť. Hej. To znamená samozrejme, že keď máme nejakú oračinu, že je tam zorané, tak môžeme na tej oračine spaľovať. Keď máme nejakú betónovú plochu, tak takisto môžeme na tej betónovej ploche spaľovať. Ale samozrejme nemôžeme spaľovať napríklad s tým, že 2 metre od ohniska máme nejakú drevenú chatku seník. Postavenú, alebo seník, alebo nejaké inú stavbu, čiže nie v blízkosti nejakých stavieb. Takisto to nemôžeme len tak na niekde by som povedal, len na tráv na tom proraste, kde si urobíme kôpku a kde spálime. Čiže musí to byť vždy nejako zabezpečené. Buď to je zabezpečené nejakou betónovou plochou, ohniskom, nejakou oračinou, ale skrátka to ohnisko musí byť chránené, aby sa nám ten požiar nerozšíril. Mm-hmm. Viem, že nejak, aspoň v minulosti ste nejak odporúčali nejaké veci, že mať tam teda pri tom spaľovaní nejaké vedro s vodou alebo niečo podobné. To vyžadujete, alebo by sa to malo, alebo už nie? Není to striktne dané, že sa to musí pri fyzických osobách, ale samozrejme to doporučujeme, ale zase to v závislosti od toho, aký veľký ten oheň bude, lebo ak si robíme s prepáčením nejaké malé ohnisko, kde si chceme niečo opekať, tak to bolo asi trošku smiešné. Ale ak tam spaľujeme na nejakej, poviem, ploche 2x2 metre, kde už spaľujeme nejakú väčšiu kopu konárov, tak tedy samozrejme doporučujeme, aby tam bolo nejaké dostatočné množstvo nejakej vody, plus nejaké nástroje, ako nejaké hrable, nejaké motiky, nejaké pílo a tak ďalej, aby v prípade niečoho sa to mohlo pohrabať, pojelovať a tak ďalej. Čiže není to striktne dané, ale doporučujeme to. Uh-huh. A čo teda fyzická osoba a nejaké zásahové prostriedky, teda myslím a narážam na nejaké hasiace prístroje, má povinnosť mať súkromný dom, prípadne majiteľ auta u seba nejaký hasiaci prístroj, alebo je to nepovinné? Alebo... Zatiaľ je to nepovinné, hej, že v prípade rodinných domov nám neplatí tá povinnosť, že by tam musel mať tá fyzická osoba hasiaci prístroj, ale samozrejme je to zase individuálne a my ako také doporučujeme, hlavne v prípade, že tá fyzická osoba má nejaký skladovaný horľavý materiál, má nejakú väčšiu hospodársku budovu a tak ďalej, tak doporučujeme, aby aspoň minimálne jeden hasiaci prístroj mala, najlepšie práškový, ktorý je univerzálny. Mm-hmm. Takisto nejaké iné hasiace prostriedky, no tak už myslím si, že nejaké tie súdy z vodou alebo niečo takéto už môže mať hociaká fyzická osoba k dispozícii a je to dobre, keď to v blízkosti tých nejakých obydlých máme takéto prostriedky v prípade toho, aby nejakého požiaru, aby sme mohli hneď zasiahnuť. Rýchlo zasiahnuť. Mhm. Dobre, na záver ešte spomeňme, lebo niekedy raz, niekedy aj viackrát do roka vy ako hasičský zbor vyhlasujete obdobia, teda hlavne samozrejme, keď sú teplé a dlhodobo teplé obdobia, vyhlasujete nejaké zákazy, povedzme, ja to tak nazvem laicky. Čo to je, prečo to a na koho to platí, teda či aj hlavne na tie fyzické a čo sa vtedy nesmie? No, je to tzv. Vyhlásenie času zvýšeného nebezpečenstva vzniku požiaru. Tento bol prvotne urobený preto, aby sme to v podstate dali lesom možnosť, aby v tom čase, je to hlavne teda opatrenia na ochranu lesov pred požiarmi, áno. Čiže to znamená, že hlavne, aby v tom čase, keď je vyhlásený čas zvýšeného nebezpečenstva vzniku požiaru, tak lesné subjekty, ktoré majú lesné porasty, v tom čase nemôžu spaľovať horľavé látky, to znamená na porastoch na lesoch, lebo lesné subjekty tiež veľakrát spaľujú ten zbytok po ťažbe s tým, že ho spaľujú niekde na kopách, ale priamo v nejakých lesných porastoch. Takže keď je vyhlásený tento čas zvýšeného nebezpečenstva, tak nemôžu spaľovať tie horľavé látky, tie lesné subjekty. Takže len oni? Nie len oni, ale hlavne oni, hej, lebo robíme to ako hlavne pre tie lesy. S tým, že samozrejme tieto lesy musia napríklad vykonávať hliadkovú činnosť v tom čase a tak ďalej. Ale vždy, keď vyhlásime ten čas zvýšeného nebezpečenstva vzniku požiaru, tak ho vyhlásime aj na všetky obce. To znamená, dáme to najavo všetkým obciam, aby upozornili aj občanov, že v tomto čase nedoporučujeme spaľovať horľavé látky niekde na voľnom priestranstve. Není to striktne zakázané, pretože to platí striktne zakázané len pre právnické osoby, ale doporučujeme, aby aj fyzické osoby
nespaľovali v tomto čase nejaké holavé látky na svojich dvoroch, chatkách, záhradách a tak ďalej. Čiže je to, v podstate to, dalo by sa povedať, neplatí pre fyzické osoby podstate, tento podstate, oznam, hej, ale mali by takisto ale spozornieť, že ale upozorníme ich na to, áno, vždy, to, to vždy dáme reláciu do obecných rozhlasov, že je vyhlásený ten preto čas sa a tak pýtam, ďalej. Lebo áno. Sa to vyhlasuje. Áno, vyhlasuje teda, sa. Tak teda. Dobre, tak myslím, že dúfam teda, že sme nejak poučili týchto majiteľov domov a teda samozrejme aj čo sa týka vykurovacieho, aj čo sa týka spaľovania a vypaľovania. Takže ja ďakujem pre túto chvíľu za informácie a teda prajem samozrejme čo najmenej udalostí a zásahov. Ďakujem aj ja.